fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Tak teda, ja chceme zažívať všetko krásne a šťastné sviatky, aby ste mi veľa darčekov. Ja som teda Julži, teraz dávam slovo Radiskovi. Veľa zdravia, šťastia a nech sa vám darí v roku 2012, toto je naše posledné video v roku 2011. A teda všetko najlepšie, čo vám. Aby som vám to teraz vysvetlil, ja som ten druhoradý kokot, ktorý to točí. Povieš prezivku aspoň, ne? Prezivka je, že Julži a toto je môj radiscinátor černý, dovezený z Afriky na dovoz. Radička, banán chlapci. Banán chlapci, ste zabili za to, čo uznávam. Si zbažiť ochač. Takže my sme teraz takí dvaja bieli a čierni, ktorí sa tu točia v parku a chcem vám povedať, že šťastné a veselé a dneska som sa pohádal s mankou. No, takže toto je naše posledné video v roku 2011. Jak posledné ešte na nový rok, ty kokot. A neviem, či ja sa im točí objektív. To je proste jedno a chceme vám popriať všetko najlepšie k Vianociam, k novému roku. Veľa strašne máme radi a špeciálne pre jednu kurvu. Veľa zdravia, šťastia, penazí a sexu a tak, a kondomov, alkoholu. No. Aby sa to dalo zvládnuť. Pohodička, no. Áno, čauko. Try for this. Boy, sit on the carpet. I really want a chance to let go of your body. Say goodbye, say yeah. They won't find us if we get lost on the road. Boy, sit on the carpet. I really want a chance to let go of your body. Say goodbye, say yeah. HD. Už stačím. Fakt? No. Jem na to, si hovorím. Jem na to. Takže čau. Kokot jebaný. Zakopne nogu. No dávaj. Ja som regový bez guľ. Môžem to jebať. Môžeš. Však môžem. No? No. Hovor. Nehovorím. Hovor. Netoč. Čím? Že
že čaute. Nechod do piči k objektívu. Mám byť takto aspoň? No. Tak znova. A tak ďalej. To je asi tak všetko. Chcem vám povedať, že ojebáva. Pokračuj. Je to proste posledné video. Prosím. Poď za mnou. Pokenčuj. Závodný vozík sa blíži s ňou. O, čo Avinia! A sme skončili. Zabil, Paťo, zabil. Fucking already! Išiel som okolo, ne? Išli 3 ženy oproti, ne? Ja že